Milí Žilinčania, do mestského zastupiteľstva, ktoré sa uskutoční 11. mája za prísnych bezpečnostných, ale aj hygienických opatrení, smeruje veľmi dôležitý dokument, ktorý informuje o ekonomických finančných dopadoch krízy na rozpočet nášho mesta. Dnes sme v situácii, kedy túto finančnú nedostatočnosť musíme riešiť všetci. Žilina nie je výnimkou. Od začiatku sme sa zodpovedne postavili ku všetkým preventívnym opatreniam, ktoré nám nadiktovala situácia alebo štát. A súčasne sme našli aj zdroje a energiu na pomoc všetkým tým, ktorí ju potrebovali. Dnešná strata, odhadovaná strata mesta v jeho rozpočte je rátaná na zhruba 9 miliónov eur. Je to výrazný zásah do mestských financií. Musíme sa s tým vysporiadať. Ale nesedíme, pracujeme a pokračujeme ďalej. Zabezpečujeme základné služby, ktoré bez ktorých naše mesto nemôže fungovať. Hľadáme samozrejme aj zdroje na vykrytie potrebných výpadkov. Nebude to jednoduchá cesta, ale sme presvedčení, že musíme ísť ďalej. Preto v rámci materiálu ide aj investícia 800 tisíc eur, ktorá smeruje do nevyhnutných úloh a činností, ktoré musíme zabezpečovať a bez ktorých by budúcnosť mesta nemohla fungovať. Milí Žilinčania, chcem vás v dnešných dňoch znova požiadať o spoluprácu, pomoc, dôveru a vzájomnú spolupatričnosť. Bez toho tieto veci nezvládneme. Držme si palce.